Pokračujeme aktuálnou športovou témou. Dnes sme sa telefonicky spojili s Barbarou Kantorovou, ktorá Slovensko reprezentuje na zimných olympijských hrách v Pyeongchangu v lyžovaní a je študentkou lekárskej fakulty v Košiciach. Barbari sme sa opýtali, ako strávila dnešný deň. Fúha, tak preteky boli dlhé. Zo svahu sme sa dostali až okolo 3. možno na ubytovanie. Potom je človek rád, keď sa dá chvíľu dokopy, oddychne si. A naozaj tieto presuny celé, že človek musí chodiť aj na stravu, aj na všetko. Čiže momentálne idem z večere a budem si ešte pripravovať lyže na zajtra. Plus ešte budú nasledovať nejaké cvičenia, nejaký stretching, možno niečo aj mentálne. Barbara súťažila v slalome, skončila na 34. mieste. Zaujímalo nás, ako je spokojná s výsledkom. No, dneska sa išiel slalom, tak ten už dopadal trochu lepšie. Sam som skončila 34. A aj keď tá strata bola veľká, tak už tie jazdy predsa len trochu malo to náznak, že aspoň pretekáme a nie len, že sa snažím dostať zo štartu do cieľa. No a zajtra máme na programe Super G. Tak budeme držať palce. Opýtali sme sa aj na poveternostné podmienky, ktoré súťažiacim situáciu na štarte komplikovali. Takže takto sa to vlastne ťahalo 3 dní a namiesto 12. sme prvý deň pretekali včera, čo bolo 15. Takže to bolo také, že stále sa človek pripravoval každý deň na niečo iné a už mal to plné zuby, že stále iba čakal a nič sa nedialo. No a už to bolo naozaj únavné a teraz tým pádom, že tam mali byť aj nejaké voľné dni medzi týmito disciplínami, tak tým, že sa to takto nasekalo na seba, tak ideme teraz 3 dní vlastne preteky za sebou v kuse, čo je celkom náročné, no ale potom si dáme nejaký deň už pauzu a potom budú nasledovať ešte ďalšie disciplíny. Zaujímalo nás tiež, aká nálada vládne medzi Slovákmi. Viete čo, no samozrejme, tak býva sa akože v jednom dome, ale tie podmienky od začiatku asi nesplňali úplne očakávania nikoho z nás, lebo naozaj stále problémy s ubytovaním, s miestami, že málo miest, veľa miest, niektorí členovia realizačných tímov dokonca spali po zemi na madracoch a tak. Čiže je to také naozaj bojové, no tak ako uvádzal aj niektorý denník, myslím, čo sa týka hokejistov, že sa z hotelov jednoducho vrátili na internátne ubytovanie, aj keď prvú noc sme vlastne spali v ich ubytovaní a to sa nám zdalo ešte totál luxusné oproti tomu, čo je vlastne tu v tejto druhej dedine. Ale akože nestiažujeme sa na nič, no proste dali sme sa na to, tak sme v tom, čo sme a snažíme sa koncentrovať tak, ako sa dá. Reč prišla aj na školu, Barbara totiž študuje fyzioterapiu, ako to zvláda? No, tak je to celkom náročné, ale vďaka ústretovosti naozaj viacerých ľudí na fakulte. Vlastne momentálne som v 3. ročníku, ktorý som si ale rozložila, akoby, čiže pôjdem, nekončím tento rok, ale ešte ďalší. A práve urobila som to práve kvôli tej olympiáde, aby som mala viac času tam na tú prípravu, lebo inak by to bolo dosť také nemožné, by som povedala, pripraviť sa naozaj tak, aby som mala dobrý pocit. No, ale tak zvládam to, no, prechádzam a štúdium ma baví, čiže je to fajn. Barbare Kantorovej teda držíme palce v škole, na svahu i v súkromí. Ďakujeme za rozhovor a vám ďakujeme za to, že ste si nás opäť pozreli. Nenechajte si uísť ani aktuality s Aničkou Činčárovou. Pekný večer s televíziou Košice dnes.